Želáme vám pekný piatok a záver pracovného týždňa. Vitajte. Dobrý deň. Dnes sa budeme v rámci zdravotníckej témy venovať kožnému ochoreniu tváre, ktorému sa vraví rozacea. Tešíme sa aj na to, že prijala pozvanie do dámskeho klubu pani docentka Poliaková a ona nám odpovie na otázku, či sú dnešní tínedžeri promiskuitní. Okrem toho sa budeme venovať liečbe, ale pomocou náplastí. Ukážeme vám rôzne otvárače do domácnosti, ale aj pomôcky na prevaľovanie bábätka. A poradíme vám, ako sa starať o vlasy, pokiaľ máte mastné korienky a suché konce. No a tak, ako je dobrým zvykom u nás v dámskom klube, budeme aj variť. Ani piatok nie je žiadnou výnimkou. Andrejka, ďakujeme a my dnes všetkým maminkám, aktuálnym alebo aj budúcim, ukážeme rôzne pomôcky na prebaľovanie bábätka. Našim ďalším hosťom je pani Ela Grebečiová. Ela, dobrý deň vám želám. Dobrý deň, Karin. A prebaľovanie je taká naozaj, ja by som povedala, že už taký ten rituál a taká neodmysliteľná súčasť práve tej starostlivosti o bábätko však. Presne tak, to je základ všetkého. Aby bolo bábätko spokojné, aby spinkalo, aby bolo v suchu, pretože o to nám ide. No ale my už máme všakovakých pomocníkov teda na to, aby sme to zvládli ľavou zadnou, ako sa povie. Takže ak sme v komforte a doma, Eli, čo by sme mohli použiť? Tak taká základná vec je, začala by som s takouto veľkou podložkou, no. Mať podložku na prebalovanie. Niektoré maminky to riešia tak, že na posteli prebalujú, ale to dosť trpia kríže. Uh-huh. Takže odporúčam určite si buď celý prebalovací pult zadovážiť, alebo existujú aj takéto malé pultíky, ktoré sa dajú použiť doma tak, že jednoducho položíte na nejakú komodu, čo už máte v spálni, hoc kde. Uh-huh. Dá sa to využiť, je to aj finančne nenáročné. A vidím, že to má aj teda bezpečnostné opatrenia, že sú tu zvýšené tieto bočné čelá. Z tej postele sa bábätko naozaj pri nejakej neopatrnosti, alebo ak odbehneme po niečo, čo to nemáme po ruke, nemôžeme, ale môže sa stať, takže nebudeme maľovať čerta na stenu. Dobre, toto je ideálna podložka. Vy ste spomínali taký prebaľovací pult, takže a ten môže mať aj iné využitie, že buď má nejaké komody na ošatenie pre babetko, áno, alebo možno aj vaničku, pod takým tónu sa to takto dá otvárať. Vanička býva pod tým, ale ja v tom moc nevidím praktické využitie, lebo ak kúpete to bábenko a máte otvorený ten prebalovací pult, pod ktorým je vanička, tak potrebujete nejakého asistenta, ktorý vám ten pultík zatvorí a prichystá tú osúšku. Takže skôr zvlášť vania a zvlášť prebalovanie, prebalovací pultík. Áno, ale podložka určite zohrá svoju úlohu a vieme, že v podstate aj mnohé moderné nákupné centra vôbec už vychádzajú k dispozícii a sú tam také tie prebalovacie pultíky, ktoré Vala sú Bohu, súčasťou. Je to výborná vec, lebo zajasnime predstaviť, kde by som bábenko prebalila, pokiaľ som mimo domu, lebo v kočíku nie je to komfortné a nie každý kočík je tak tvarovaný, že sa tam dá bábenko. A keď je bábenko, zima, tak je to nemysliteľné. Dobre, Eli, a keď sme takto akože niekde mimo domova, napríklad, a majú tam k dispozícii takýto pult, vždy je lepšie zachovať si takú tú svoju intimnú zónu, teraz mám skôr na mysli takéto domáce, čisté prostredie, pretože vieme, že sa tam strieda viacero bábetiek, takže je nutné, aby sme nosili aj takú svoju. Podložku? Áno, určite svoju podložku zaručenie, buď sú takéto, dajú sa zadovážiť v lekárni alebo v obchodoch, úplne jednoduchá. Jednorázová, alebo potom sú prebalovacie taštičky. Áno. Môžeme si... Kde máme? Tuto? Aha. Tuto si zoberieme. Dobre, ukážeme si. Dneska sú už skôr kabelky prebalovacie, závisí od štýlu maminy. Dobre. A tie prebalovacie tášky obsahujú už také vymoženosti, ako je taký organizér na flašky, termoobal je to. Uh-huh. Ozaj zostane tá strava teplá vo flaštičke. Ďalej tu je už spomínaná prebalovacia podložka, ktorá väčšinou býva súčasť prebalovacej tašky. No, čiže tuto si môžeme rozložiť a zložiť kdekoľvek potrebujeme a je to naozaj teda z nášho domáceho prostredia. A vždy treba zachovať tú stranu, ktorou sa pokladá vlastne na tú cudziu časť a bábätko vždy dávať na tú jednu časť, aby sme to nezašpinili. A ďalej tu máme ešte tak veľmi dobrú vec tiež, tak hygienickú taštičku, kde máme vlastne konkrétne pampersky. Nehovoríme konkrétne, ale teda máme dobre buď látkové plienky, papierové plienky, alebo nohavičky, čokoľvek teda používame k dispozícii. No. A tu máme ešte
Aha, tu máme látkovú plienku. To je taká látková plienočka na utretie sliniek. Uh-huh. A každá má svoju, teda, svoju priehradku, ktorá sa uzatvára, čiže je naozaj, aj keby tam bolo niečo znečistené, tak sa to dá. Áno. No a potom tam je ten klasický priestor na nejaké drobnosti, ktoré potrebujeme pri bábetku. To je na prezlečenie vecičky. Samozrejme, maminky tam môžu nosiť aj svoje osobné veci, doklady, aby sme nemuseli mať veľa tašiek. Myslí sa tam aj na to. Áno. Táto taštička je aj prevrátiteľná, čiže dá sa využiť z oboch strán podľa nálady. Elia, toto je taká teda možno aj dámska kabelka väčšia a mnohé maminy využívajú aj tašky na kočíky. Je to v poriadku? Využívajú, ale neodporúča sa to. Každý kočík musí prejsť bezpečnostnou normou európskou, kde sa vyslovene, pokiaľ kočík nie je testovaný na to, aby si dával, aby sa dala dať ručka, pardon, taška na ručku, tak tie tašky sa tam nesmú nosiť z toho dôvodu, lebo môže dojsť k prevrhnutiu kočíka. Čiže je fajn, ak si zadovážime takú tašku ku kočíku priamo, ktorá je samozrejme môže byť vo farbe kočíka, alebo má takúto predprípravu, toto sú zrovna takéto karabinky a kočík má už predprípravu na to, že sa to tam len zavesí. Má svoje miesto. Áno, tam sa nám zmestí všetko. Čiže to, ak sme mimo domova, ale mne sa je veľmi sympatický aj takýto organizér. Vy ste to tak pekne nazvali, že do domáceho prostredia, kde máme naozaj všetko po ruke a nemusíme či už mladšieho súrodenca alebo manžela posielať pre nejaké detaily. Takže máme tu naozaj všetko, čo potrebujeme na takú tú základnú starostlivosť pri prebaľovaní bábätka. Čiže opäť je tu látková plienka však. Áno. Podložka. Potom tu môže byť také naučieranie, taká handrička. A dôležitá vec, samozrejme, pri prebalovaní, krémik proti zapárení. Nám to za každým používame. Ten je po ruke, čo máme toto? To je, možno... to je také hygienický balíček, kde sú nožničky, pilníček a vlastne na umytie krémik, máme po ruke. Plienočky. No a dôležitá vec, na to sme skoro zabudli, je... sú vlastne vlhčené utierky a doma si môžete taký krásny box zadovážiť a je to veselé a máte po ruke. Áno. A je to veľmi praktické, pretože z toho vrecuška, ak sa nám roztrhne, tak potom zbytočne uniká vlhkosť a niektoré skôr ako sa stihnú minúť, sa vysušia, takže môžeme to takýmto spôsobom chrániť a je to potom jednoducho vyberateľné. Sa to otvára a vymieňame teda tie náplne jednotlivých vlhčených vreckoviek, ktoré nám vyhovujú. Dobre, takže toto všetko už potrebujeme, ale naozaj sú to aj také milé doplnky a ten košík potom môžeme využiť aj potom na hračky alebo na čokoľvek iné, keď už bábätko náhodou plienočky potrebovať nebude. Ďakujeme veľmi pekne za sympatickú exkurziu. No a